Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Poslan Štefanča mal takú myšlienku ohľadne možno aj ďalších nejakých riešení, takých efektivitých. K tomu ešte chcela zareagovať pani prednostka k tomu nosnému zberu alebo takým nejakým novým inovatívnym metodám. Nech sa páči. Ja by som len doplnila, že potvrdzujem to, čo pán primátor hovoril, že vieme o týchto riešeniach, čo sa týka snímačov, sú to v rámci nejakej tej inovatívnej aktivity v rámci Slovenska Smart Cities. Takže zaoberali sme sa tým, lenže u nás je takmer polovica obyvateľov žije na sídlisku, kde je veľká anonymita, čo sa týka triedenia zberu, aj vôbec zberu odpadov, a tam by tieto opatrenia boli absolútne neúčinné. Čiže princíp je v tom, že každý bude platiť len za ten odpad, ktorý sám vytvorí. A tam je to pomerne nereálne, keďže tie jednotlivé bytové spoločenstva zdieľajú spoločné nádoby, ktoré sú verejne prístupné. Čiže ako ich zaviazať tým, že budú platiť len za odpad, ktorý oni sami vytvoria. Takže toto je dosť veľký problém a tým by to bolo možno zatiaľ nerentabilné u nás, čiže tie výdavky na to vynaložené by neboli úmerné tomu efektu, ktorý by z toho vzýšiel. Takže pracujeme na tom, nezamietame to, ani nezavrhujeme, ale ešte momentálne mesto na to pripravené nie je. A ak už mám slovo, tak si dovolím povedať, že robíme zatiaľ len opatrenia, aby tá vytriediteľnosť odpadov bola čím väčšia. Jedno z opatrení bol ten nový zber objemného odpadu a ďalším opatrením bolo rozdávanie kompostérov, aby ani zelený odpad nekončil v komunálnom odpade a prípadne na skládkach. Takže toto sa momentálne deje, je rozdaných viac ako 500 kompostérov. Ďalej sa bude pokračovať, keďže okolo 300 kompostérov nám ešte ostalo. Aj touto cestou by som chcela vyzvať občanov, ktorí si zatiaľ nevyzdvihli kompostér, aby prišli 11. alebo 10. mája si tieto kompostéry vyzdvihnúť. Ide konkrétne o obyvateľov rodinných domov, ktorí v týchto rodinných domoch majú aj trvalý pobyt. Komposter dostávajú na to, aby do neho ukladali biologicky rozložiteľný odpad, nielen zelený, ale aj zelený, ktorý vlastne vychádza alebo sa tvorí v tej domácnosti. A veľkosť kompostera bola vlastne navrhnutá úmerne pozemku, ktorý je okolo tohto domu. Ak niekto vlastní parcely, iné parcely, nie tie parcely, na ktorých sú rodinné domy, ale ďalšie parcely, ktoré sú buď trvalý trávnatý porast alebo záhrada, tak je to už taký nadštandard, by som povedala, kde už musí si riešiť na svoje vlastné náklady. Likvidáciu zeleného odpadu. Takže zatiaľ toľko. Ak by boli občania, ktorí nemajú záujem o komposter, tak bolo by dobre, keby sa nám ozvali a vlastne túto svoju vôľu nám aj nejakým spôsobom oznámili, aby sme zbytočne ich nedržali, tie kompostery, a nečakali na to. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec. Neviem, ja by som len zareagoval na tú neanonymitu. Možno, že by to malo zmysel v tom zmysle, že keby sme spravili tú kontrolu a zbadáme, že tam ľudia kopec plastov hádžu, dobre, nevieme kto konkrétne, ale vieme, kde máme pridať a čo máme asi robiť, nejaké opatrenie cez recykláciu, alebo to štát za nás vyrieši, keď sa budú 5 fľaše zalohovať, lebo to je asi najväčšia záťaž na skládkach. A ďalej by som sa chcel vrátiť k tomu, bol som poprosený od občana a to poprosiť mám potom mesto spätne ja cez seba. Bol som na sídlisku, tam, kde má byť tá protihluková stena, že má byť tá protihluková stena, bol som v byte na 3. poschodí a dotyčný pán mi hovoril, choďte sa pozrieť o poschodie vyššie a ešte hore vyššie, za chvíľku bude leto, budeme potrebovať vetrať, skúste si predstaviť, ako my tu fungujeme niekoľko rokov. Ak nevieme my nejaké opatrenia spraviť, povedal ako poslanci a cez mesto, nech im poviem, na koho sa majú obrátiť, kde sa majú sťažovať, koho majú s prepáčením do ryti nakopať.
lebo že už majú toho plné zuby určití ľudia. Takže preto som aj takto povedal, lebo mu to takto bolo odprezentované, že nakopať niekam. No, niekoho. To je... Nech sa páči. No, že ja, či... môžem, ja môžem odpovedať. Priority predostrieme pán minister, kde sa pôjde a nakoniec sme sa teda posledná informácia pri rokovaní so zástupcom Národnej diaľničnej, pani, ktorá tu bola dotyčná v súvislosti s iným pracovným rokovaním a teda respektíve pani, je teda pán z Národnej diaľničnej a hovoril, že v Bystrici je oveľa viacej ohrozených nejakým obchvatom a neviem akým a je rozdiel, či tu trpí v Žarnovici nejakých 500, alebo tam stojí, 150. Či 150, alebo tam 15 tisíc, takže ako, ja už som písal aj pánovi ministrovi, takže pravdepodobne asi, keď pán minister na to nebude reagovať, tak budeme musieť možno v spolupráci aj s tými ľuďmi. Ešte by som chcela na doplnenie, že vlastne bolo rokovanie zároveň ďalšieho z toho dôvodu, že sa vyjadrovali k návrhu územného plánu, tak sme sa vlastne s kolegyňou vedúcou spýtali na to Marko, že vlastne prišiel ten rok 2018, kedy sme boli teda v poradovníku, že by sme sa mohli dopracovať tomu, aby bola bezpečnostná bariéra u nás, tak nám povedal, že budú vyhodnocovať priority a vlastne to je výsledok, čo aj pán primátor povedal, že v Bystrici je 10 tisíc ľudí a tu je nejakých 150. Takže vlastne máme sa obrátiť na ministra opraviť, čo aj pán primátor povedal. No zatiaľ to nie je vyškrtnuté, ale vlastne takúto informáciu sme mali od toho pracovníka z NDS-ky, že vlastne ministerstvo dopravy bude smerodajné, takže... Tak my sme sa už obrátili raz na pána ministra, tak neviem, či máme nejakého, čakať, až bude nový minister, alebo neviem na koho, pretože ja tú silu mám len, aby som ho upozornil, že sú naďalej prekračované takéto normy, ktoré je, to je nežiaduce, tak aby mi nejakým spôsobom dali vedieť, kedy to chcú odstrániť, tak nás stále posúvali, že áno, už budete. A naraz som zistil, že zase Banské Bystrici sú viacej ohrození ako Žarnovici. Tak ako neviem, kto tie priority stanovuje, ale my môžeme zopakovať tú žiadosť. Znovu ich požiadame, že prišiel ten termín. Pani vedúca, znovu, chcete ešte vy k tomu? Máte niečo bližšie? Tak môžem len to povedať, že ešte spomenú, že boli tu tie merania v Žarnovici na ulici Fráňa Kráľa v jednom bytovom dome a ešte bolo jedno meranie tam, no, akože ukázali, že boli prekročené tie limity, že bude sa snažiť to nejako pretlačiť, ale presne ako povedal, že kde sú väčší počet obyvateľov, väčšie aglomerácie, tak tam budú riešiť prioritne tieto veci. Len to. Takže ako... Dobre, pani vedúca, môžeme sa dohodnúť, zopakujeme znovu tú žiadosť, že sme sa dopracovali do roku, neviem, 2019, že už si užívame to ticho z tej protihľukovej bariéry, ktorú nám mali postaviť v roku 2018. A že im za to ďakujeme. Keby sa tam mohlo pridať, nie že len mesto, ľuďom to priamo vadí, akože priamo, že oni tlačia na to mesto, aby to akože riešilo. Prioritne, lebo brámy, bol som na tom jednom mieste a potom som mesto aj dve prešiel. Mesto sú títo ľudia, mesto to nie je nejaký majiteľný pojem, to je, no. Mesto sú títo ľudia, mesto nie som ja. Hej. No ale nemôže to individuálna osoba riešiť, akože asi by nepochodila. Neviem, to je, nezakazuje žiaden zákon. Dobre, pani vedúca, znovu pripravujeme opakovanie túto žiadosť na pána ministra s tým, že teda skutočne je už rok po tom, čo nám slúbili tú realizáciu. A teda, či sa vôbec niečo s tým ide robiť, že sú nejaké zase iné priority, kde si čo si. Dobre? Ďakujem pekne. Pán poslanec Zuberveš. Je to v malom rozsahu, dvaja ľudia sa ma na to pýtali, IBVčka v Žarnovici, že podchytili, bavili sme sa o tom, kedy, kde a v akom tom časovom pásme, že keby náhodou niekto uvažoval ďalej o individuálnej bytovej výstavbe, že všade sa hovorí o bytoch na sídlisku, sa postavili, tam sa idú stavať, čo s tou IBVčkou, že sme sa rozprávali, ale že vtedy to došlo do takého štádia, že kedy by to... Pán kolega, my sme sedeli na zastupiteľstve niekoľkokrát, pýtam, je to verejne známa informácia, že teraz sa prerokováva a vyhodnocuje sa pripomienky k územnému plánu, tak ako ja neviem, či to treba preložiť do angličtiny. Nech to ľudia stačí... počujú, dobre, robí sa. Dobre. Teraz je pripomienkovanie, kedy má prísť najbližšie na pripomienkovanie, 6.5. zhotoviteľ územného plánu. Takže to nie je tak jednoduchý proces, ako zasadiť rybezlu v záhrade. No. Pracuje sa na to.
Takže bude tam naďalej táto požiadavka aj zo strany mesta, aby sme mali schválený v územnom pláne rozšírený zastávaný priestor a hlavne čo sa týka v tej časti pre individuálnu bytovú výstavbu. Tá Žarnovická huta zostáva aktuálne priorita. Okay. Aj sme to dávali ako za mesto, ako prioritu pre rozšírenie zástavby pre individuálnu bytovú výstavbu. Dobre, nech sa páči. Opýtam sa na tej Pozani. V akom štádiu je to tie povoľovačky všetko, kedy by, čo, ako to tam postupuje, či sme sa posunuli ďalej, či neviete o toho investora niečo, nejakú spätnú väzbu? Momentálne majú povolené, vydané zbúracie povolenia na všetky objekty mimo administratívy a sila. Kto má záujem, môže si tam dokonca majú aj napredaj tie montované haly, keby to bol pán Mikuška, ale sa ospravedlňujem dneska. Takže oni pokračujú naďalej v tej sanácii, tento rok chcú mať tú sanáciu za sebou a pustiť sa do výstavy, taká ich bola nejaká predstava, harmonogram. S čím tam budeme sa musieť vysporiadať aj my do budúcna, pretože Žarnovica pravdepodobne sa nebude môcť ďalej rozvíjať, keď nebudú tu zrealizované dva základné projekty, a to rozšírenie zásobníkov akumulátorov pitnej vody a zároveň aj rekonštrukcie kanalizácie, pretože toto budú také nosné veci. Tam je už, pani vedúca, platné to územné pre tú kanalizáciu? Ešte nie je pravoplatné, ale už bolo vydané rozhodnutie. Takže Strozenská vodárenská pracuje na vydanom rozhodnutí pre tú kanalizáciu a v rokovaní so Strozenskou vodárenskou za akých podmienok je potrebné zabezpečiť aj pre takúto masívnejšiu výstavu, pretože jedná sa tam o 300 domácností, čo nie je to jednoduché, ale Stredoslovenská vodárenská už nevie v súčasnom stave zabezpečiť dostatok pitnej vody tzv. V tom Q maximálnom režime, to znamená, že keď všetci potrebujeme určité množstvo vody, hlavne teda to sa počíta v tých večerných hodinách, keď sú všetci doma, keď všetci robia hygienu a podobne. A to sú práve tie veci, ktoré musíme s nimi doriešiť, takže momentálne hľadáme riešenie pre ten plánovaný vodojem v tej časti z Gremenica, kde sa predpokladalo, že jednoducho bude tam zásobník pitnej vody pre tú Žarnovickú hutu. Budeme znovu tam sa snažiť o zmenu toho pôvodne schváleného zámeru na ten vodojem, ktorý mal byť na tej pravej strane, pretože až nám bude schválený územný plán všetkými dotknutými na tú IBVčku, tak je logické, že by sme tu pri IBVčke postavili, lebo výškové ten vodojem, on musí splňať nejaké parametre, takže by sme to nestávali na pravej strane Žarnovickej huty, teraz kde to máme na novo schválené, z toho hornohamorského katastra do Žarnovického, takže až by sme v územnom pláne mali schválenú IBVčku už smerom na Žarnovickú hutu od ulici Slobody, tak tam, kde sa plánuje, v tej hornej časti na mestských pozemkoch by sa vybudoval ten vodojem pre IBVčku a pre túto časť sa bude musieť vybudovať vodojem Gremenica, pretože to vlastne zase je KBVčka toto, ale čo mám informáciu, tak tie prvé bytové domy a tie prvé projekty, ktoré tam budú s tými obchodnými strediskami, sú ochotní odsúhlasiť, aj Stredoslovenská vodárenská, že taký objem vody ešte vedia garantovať pre začiatok tejto výstavby, či už tých polifunkčných objektov, ktoré tam majú byť nejaké tie obchodné reťazce a tie prvé bytové domy. Ale to masívnejšie, to znamená, že bavili sme sa o tom, že cca to prichádza do úvahy nejakých 50-70 bytov, hej? Ale už tých 300 jednoducho oni sa vyjadrili, že pokiaľ nebude pripravené riešenie na ten ďalší vodojem pre KBVčku, na Gremenici, tak jednoducho budú mať veľký problém. To znamená, že nás do budúcna čaká rekonštrukcia kanalizácie, aby sme mali odkanalizované celé územie a mali sme kde pripojiť aj novú časť územia na zastavbu a dva vodojemy. Žarnovická huta, respektíve na tej ľavej strane, kde je teraz tá dráha, hej, to sú tie pozemky, to je tých 20 hektárov, ktorým sa tam počíta na tú IBVčku a v hornej časti, že by sme umiestnili ten vodojem. Takže vlastne tie vodojemy, keď sa pozrite na územný plán, tak
tú, čo sú pod celým vrchom, a ako sa to volá, alebo vodná, ako neviem presne, teraz ako, lebo oni majú taký pracovný, názov, tie vodojemy tam, tak oni vlastne v tej istej výškovej línie by bol na konci týchto pozemkov Žarnovického katastra, na tej Prašovej by bol ten ďalší vodojem pre IBVčku. To znamená, že až Žarnovica má sa ďalej rozrastať, musíme mať schválený tento územný plán a spôsob vyfinancovania dvoch týchto vodojemov. Stredoslovenská vodárenská sa nebráni tomu, ale samozrejme vyzýva aj mesto spolufinancovanie, pretože my sme tam akcionári. Uvidíme do budúcna, v akých finančných objemoch by bolo potrebné tieto investície zabezpečiť. Ale toto je krok B, potom kroku A, o ktorom som povedal, že musíme mať schválený nový územný plán, kde toto bude jasne zadefinované, aby sme nikde zbytočne nešli s investíciou a neprejde nám možnosť z dôvodu iných nejakých pripomienkovateľov tohto nového územného plánu. Hej? Takže toto sú také najbližšie veci, ktoré nás čakajú, ktoré nás neminú a budeme musieť riešiť. Nech sa páči ešte. Ešte jednu takú maličkosť na kultúre. Keď sme mali vlastne schôdzu, tak sme prerozdeľovali tie nejaké peniaze, ktoré sme mali k dispozícii tým jednotlivým uchádzačom, ktorí sa uchádzali. A vtedy sme sa tam trošku zhodli, akože aj s predsedom tej komisie, že či dobrovoľný hasičský zbor by nemohol figurovať samostatne v nejakej zložke, že by sa im to dotovalo a nebralo by sa priamo z tej kultúry nejakých 10 000, lebo potom tie peniaze, ktoré sme prerozdeľovali, to bolo v stovkách pomaličky v eurách. A bolo tam dosť zaujímavých projektov, na ktoré by aj človek povedal, že troška viacej by tam pridal, ani nebolo z čoho. Že či tá kultúra a tí hasiči, že či to tak dokopy ide, lebo mne sa to tak zdá, že by to mohla byť aj samostatná zložka, ich na podporu a kultúra zvlášť. Neviem, môj názor do budúcnosti. Nech sa páči, pani vedúca, chcete na to zareagovať. Rozdeliť, ale tým pádom aj finančné prostriedky by sa mohli rozdeliť a bolo by to. Niečo by mohlo vzniknúť na tú kultúru navyše a toto by sme ako samostatnú, lebo týmto sme dali maximum, čo sme mali, ako žiadali, dostali a všetko a týmto ostatným sme poškrtali dosť. No, ja by som k tomu uviedla, to som možno neprečítala pri tej záverečnej správe, že na tie dotácie sa vlastne poskytlo 4,3% z celkových bežných výdavkov mesta, a 2,12% z celkových bežných výdavkov o celku ako takého. Tak si myslím, že to nie sú také malé prostriedky, keď napríklad, ja neviem, keď to porovnám, napríklad na energie sa dalo 5,7% z celkových výdavkov, neviem, s čím by som to porovnala. Takže ako, nie je to nejaký malý objem peňazí, ktorý sa vlastne dáva na tie dotácie. A zase to opakujem, tie dotácie nie sú nárokovateľné. Je mi to jasné, ale zo sumy 21, jeden subjekt dostane 10, dostane nám 11, na ďalších možno 11 subjektov. Akože to je také taký nepomer trošku. A možno, že na to revište by som si bolo vedel predstaviť možno väčšiu sumu na niektorý ten projekt, taký zaujímavejší, trošku väčšiu sumu a rád by som im vyzval. Ja si myslím, že tí hasiči tu vyvíjajú takú činnosť, že sa tam tie peniaze vlastne si... Vyčlení si niečo iného. Súhlasím, len... Keď povie niekto teda A, tak treba povedať k tomu aj to B a to je to, že proste z nekaď ďalej sa bude musieť niečo navýšiť, niečo sa bude musieť ubrať. Ja takisto nemám s tým problém, lebo vecne mne osobne vždy tí hasiči tam jednoducho nemali miesto, to bol môj názor. Nepovažil som to až tak za tak dôležitú vec v prípade možno ďalšieho rozvoja mesta, ako sme sa tu bavili o územnom pláne a tak ďalej, o fakt bytostných veciach tohto mesta. Nikdy som tomu nevenoval, je to formálna vec, ja s tým nemám, ja osobne s tým nemám, stále som to tvrdil, že čo majú hasiči spoločné s kultúrou, to som tiež nevedel, no ale pani vedúca povedala, že účtovne môžu byť spolu, hej, že účtovne môžu byť spolu, aj keď fyzicky budú niekde inde, no. Že vlastne odčleniť tých hasičov a bez tých peňazí. A tým hasičom treba niekde inde zase nájsť peniaze, hej. Niečo napíšem maličko na tú kultúru.
štruktúru? Nemusí to byť zrovna tých 10 tisíc, aby tam zostalo. Keď sa bude zastávať rozpočet, treba vždy dať nejaké pripomienky pri zastávaní rozpočtu. Pýtam sa, či je to možné, takže v decembri sa budem pýtať. Jasné, jasné. Dobre. Ľubíš sa pýtať, budeš navrhovať. Dobre, sme stále v bode rôzne, nech sa páči, pán poslanec Štefanček. Ďakujem, ja by som sa chcel opýtať na tú kanalizáciu, lebo dnes to už dvakrát tu zaznela, že je teda nejakom možnosti nahliadnutia do projektovej dokumentácii, čo bolo vyhlasované, je tu nejaký predpoklad teda tej odkanalizovania ako mesta, či je aj nejaký časový výhľad alebo predpoklad, kedy by sa asi mohla realizovať? No, odpoviem tak, že časový predpoklad zase, to je ako mi to pripadá, no dúfam, že to tak nedopadne, ako tie protihlukové bariéry, lebo tá výzva, tie peniaze sú už alokované a tie čerpať musíme zo štrukturálnych fondov. Ja sa ospravedlňujem. Áno, jasne. Takže to chcem povedať, že posunuli sa zase tie peniaze z toho operačného programu a teraz sa nastavujú tie výzvy, čo ja mám informáciu do tejto alokovanej sumy, bez problémov by sme sa mali dostať ako Žarnovica, lebo my sme už vlastne posledné tie žiadosti, tie stredoslovenské vodárenské, tie sú oprávnení žiadatelia, tak posledné tie žiadosti, ktorým bolo vyhovené, tak vlastne o malinko viacej splňali kritéria na poskytnutie pri tom bodovom hodnotení ako Žarnovica, ako mesto. Takže my by sme mali byť už z tých nových alokovaných prostriedkov skutočne uspokojení, teda stredoslovenská vodárenská v tomto projekte. Riadci orgán je tam ministerstvo životného prostredia, no tak ako nejdem nejak sa kriticky vyjadrovať k tomu. Ja osobne si myslím, že malo by tam byť na tých riadcich orgánoch viacej pružnosti pri posudzovaní, schvaľovaní týchto výziev, korekcií, keď sa niekde nečerpá, lebo je to strašne kostrbaté, ako skutočne, to som povedal slušne, hej, pretože toto už dnes mali byť vysúťažené subjekty, už dnes mali byť podpísané zmluvy, zatiaľ čo viem, tak Stredoslovenská vodárenská má vysúťaženú akurát firmu podľa toho rozsahu tohto platného územného rozhodnutia, respektíve, alebo dve mali do druhého kola, ktoré im postúpili, ale ďalej ako je. Teraz máme valné zhromaždenie akcionárov, myslím si, že na maj mi prišla pozvánka, takže budem sa pýtať predsedu predstavenstva, ako to vyzerá, aké sú reálne možnosti, lebo čo tam ako môžeme spraviť, či môžeme my to nejakým spôsobom urýchliť, ale myslím si, že oni sú tí, ktorí dosť preto robia, majú pripravené tie projekty, dosť veľa komunikujú s ministerstvom, to je dennodenne v oblasti nakladania s vodami, rezervoármi, prepájaniami jednotlivých nejakých verejných skupinových vodovodov. Je tých projektov veľa a myslím si, že to ministerstvo tam krýva nie na jednu nohu, ale na obidve. Tie peniaze sú, minulé ste to zachytili, že až to nebudeme schopní čerpať, tak to všetko švácneme do ciest. No my tu nemáme kanalizácie, my nemáme vodojmy na ďalší rozvoj, tak ako v roku, ja neviem, 2020 my budeme tu znovu robiť stavebné uzávery pre nedostatok pitnej vody, lebo nikto o tom nehovorí, tento terminus technicus sa už nepoužíva dnes, ale na orovnici si nepostavíte už nič, čo by ste chceli mať napojené na vodu. Jednoducho vám to stredoslovenská vodárenská spoločnosť nedovolí, pretože tam už sekundové neviete zabezpečiť ani minimálne množstva a to už vôbec nie pre nejakú obytnú budovu. To znamená, že ono je to tá orovnica prečo, hej, lebo tam dochádza tzv. Odberu trasov. Napríklad aj u nás dochádza k odberu vody trasami, dosť veľkému, a preto je veľmi dôležité aspoň, aby sa tie akumulačné zdroje tvorili, lebo najviac vody sa ukradne napriamo. Takže tá orovnica momentálne je v takej situácii a v takej polohe, že z toho potrubia, ktoré priamo prechádza, tak si najviac všetci ukradnú a k ním nedojde ani to kvé minimálne. To znamená, že to som chcel povedať, že tam napríklad už to staré za bývalého režimu, čo sa hovorí, že stavebná uzávera už de jure
je, teraz pekne de facto je, lebo môžete si naprojektovať, či sa vám vyjadria, že všetci súhlasia, ale vodári vám povedia, jedine si navrtajte na orovnici možno studňu, ktorá z toho kopca začnete vrtať, tak možno 120 metrov sa navrtáte. Bohužiaľ, toto je problém. A tie priority, ktoré sú vôbec v rámci celej Európskej únie, tak práve oni sú veľmi citliví na to, aby sa veľmi, veľmi hospodárne a všetky opatrenia, aby sa robili ako skutočne hospodárne nakladať s pitnou vodou a zabezpečiť dostatok pitnej vody, pretože skutočne tie klimatické výkyvy a klimatické zmeny už prinášajú tú situáciu, že typická je Hodruša Hamre a typické je Veľké pole, čiže oni sú na samom vrchu a oni si rozvážajú z tej studničky, do ktorej natečí, tak si to rozvážajú rôznymi cisternami, to je ako neskutočný stav. A toto pán minister sa mi vidí, že asi to nevníma. Ja som požiadal na stretnutí samosprávy s pánom predsedom v Žiari nad Hronom samosprávneho kraja o to, aby teda aj samosprávny kraj sa neangažoval v rozvoji cestovného ruchu, ale pri pomoci výstavby základnej infraštruktúry. No jednoducho sa na mňa niekto díval tam, ako keby som niečo rozprával možno z iného samosprávneho kraja. Vôbec som nebol pochopený, lebo úlohu regionálneho rozvoja samosprávny kraj vedľa mňa nezvláda absolútne. Absolút. To znamená infraštruktúra, nadvedená infraštruktúra, na základe ktorej my môžeme budovať ďalší rozvoj. Potom na čo je ten stredný stupeň riadenia tej regionálnej nejakej samosprávy. Kde máme budúce rozvíjajúce regióny miest, regióny, regiónov, kde už by vlastne štátna správa nemala byť, všetko by malo prejsť vlastne na takéto nejaké územné celky. Ja si to neviem predstaviť, keď to takto pôjde, je to zlé. Ako vnímam to veľmi, veľmi negatívne a ja, lebo sám hovorím, som už absolvoval množstvo týchto rokovaní v súvislosti s týmito rozvojnými projektami, pretože my tam chceme naplánovať 200 pozemkov pre IBVčku, niekde tam by malo byť KBVčka okolo 300, tí stále okolo toho projektu chodia, oni sú ochotní aj spolufinancovať, dokonca aj ten vodojem, oni povedali, že keď sa rozložia tie výdavky na tri subjekty, mesto, oni, Stredoslovenská vodárenská, sú ochotní, pretože skutočne oni ten projekt si nevymysleli ako nejakú chiméru, oni to skutočne sú zrealizovať. Ale čím ďalej, viacej sa detaľnejšie oboznamujem s tými problémami a myslím si, že mám pocit, že tí, ktorí by to mohli reálne ovplyvniť, tak sa zaoberajú úplne inými vecami, že či má niekto oprávnenú diplomovú prácu, či má dobrú rigoróznu prácu, alebo falošnú, alebo neviem čo. Z mojej strany budem takisto, ako pani vedúce som povedal, my pripravíme znovu list aj na ministra životného prostredia, že z operačného programu voda, hej, aby skutočne boli vyčlenované tie prostriedky. Viete, tu nikto vôbec sa nezamyslí nad tým, prečo z Turčeka vodnej nádrže sa dotiahla voda po Dolnú Ždáňu. Prosím vás, a v Dolnej Ždáni majú všetci vŕtané studne. Všetci majú svoje studne, podtekané studne, respektíve pri tých veľkých horúčavách nemajú dostatok pitnej vody a na kraji Dolnej Ždáni stojí veľkokapacitné potrubie, ktoré je tam ukončené z pohronskej, teda z vodárenskej nádrže Turček, ktorá mala zásobovať ako alternatívny zdroj až po Mochovce, lebo Mochovce je výhradné zariadenie, kde musia byť alternatívne zdroje pitnej vody v prípade akýchkoľvek tých technologických problémov v tomto zariadení výhradnom. No, my sme to sprivatizovali a nikoho sme nezaviazali a ani vláda, a nikto sa, ani ministerstvo nezaujíma, že prečo tí ľudia v tej Dolnej Ždáni to nevedia pochopiť, že oni nemajú pitnú vodu, respektíve majú nedostatok pitnej vody a obrovské peniaze sa dali do vodného diela Turček. Požiadal som aj samosprávny kraj na tom stretnutí a z energetiky. Energetici tvrdia, že keby sa neboli bývali, vybudovali v minulosti tie veľké koridory, tak je obrovský problém. Na Novej Bani, neviem, či viete, firma Knauf ide do ďalšieho rozvoja a oni sa nemôžu dopracovať, aby im nikto dodal objem 6 MW elektrickej energie. Pritom Slovensko má prebytok vo výrobe 40%. Vyvážame. My nevieme tu s pridanou hodnotou dodať, pretože povedal, bohužiaľ, nové koridory, nové posilovacie trasy sa vôbec nebudujú, pretože
Hej. Niekoľko otáznikov a niekoľko bodí. Nikto na to nemyslí. Fakt, dneska sa viacej politizuje, ako sa stará o to, ako táto krajina do budúcna bude vyzerať. Znovu, pani vedúca, poprosím vás, pripomente mi to, budeme interpelovať aj s dostavou toho bodovodu. Dobre, poprosím vás. Dneska prišiel návrh zmluvy od vodárov na zriadenie vecného bremena na tú aglomeráciu. Ešte sme ju neotvorili, ešte som ju nečítala, ale predložíme ju do komisii. Jasné, určite my s tým nebudeme mať najmenší problém, možno to sú už také posledné úkony, takže viem, že oni robia, majú úprimnú snahu aj tá stredoslovenská vodárenská, len viete. No. Dobre, sme v bode rôzne. Neviem poradím. Ja by nech sa poradím. Dobre, ja už kolegyna spod zámčiatu nie, ale včera avizovala nejakú zlú dopravnú situáciu na tom Rebiskom podzámčiu, na tom toho zveroparku. Chcela tam nejakú zmenu dopravného značenia, alebo spekulne umyslenie nejakého dopravného značenia. A chcel by som aj naviazať aj, my sme v januári si tie hovorili na umyslenie nejaké dopravné značky, ktorá by znižovala rýchlosť na ulici Františka Hečku, lebo tam tiež tam nejako rýchlo autá chodia. Nie je to náčelník mestskej polície, ale viem, že tam už bol dopravný inžinier a dopravný inžinier zatiaľ nespravil žiadny výstup, nemá tam nejaké podklady. Či by nebola možnosť s náčelníkom polície mestskej dohodnúť nejaký monitoring nejakých tam tých situácií, aby z toho bol nejaký výstup, alebo neviem, kto by to mohol niekto z týchto, proste ide niečo, aby sme, ten dopravný inžinier, pokiaľ mám informáciu, tak nemal žiadne podklady, tak nevedel ani poriadne rozhodnúť zatiaľ, tak aspoň nejaký monitoring spravie, kde by sa spravila nejaká výstupná správa, ktorá bola nejaké podklady na umiestnenie nejakého dopravného značenia. Ak tam sú teda nejaké kolizné situácie. To. Dobre, pani vedúca, chcete na to zareagovať, lebo ja viem, že dopravný inžinier, on chodí, keď má viacej takých nejakých podnetov a naraz príde na všetky tie požiadavky nejakým spôsobom, ako sa zmapuje a potom teda zaujme nejaké stanovisko, lebo oni dávajú stanovisko, ne? Stanovisko nemám písomné od neho, ale keď sme boli v teréne, tak sme prešli si aj Františka Hečku, aj Rebusku Podámči, Žarnovickú hutu, aj sídlisko, no. Na Františka Hečku nám povedal, že tam nejakú dopravnú značku by on neriešil, nakoľko tá cesta je dosť úzka a vlastne šoféri by mali dodržiavať tú vyhlášku, že vlastne tú rýchlosť, hej. Takže ani nejakú značku, čo ja viem, čo je tá obytná zóna, lebo tam sú dosť obmedzujúce, potom tie tam by smeli parkovať vedľa svojich domov. Ale keď je úzka cesta, prečo by tam mali parkovať, ja tomu nerozumiem. Potom by tam bola obmedzená rýchlosť na 20 km rýchlosťou, takže tak... Obytná, hej. Takže tam nám nejako tú dopravnú značku neschválil a v Rebiskom Podzámči tam tiež nejakú obytnú zónu neodporúča. Jedine, ako sa ide od Zveroparku smerom na Žarnovicu, a potom je križovatka od tej vodnej vodohospodárskej stavby, tak tam by sa mohla dať len značka ako hlavná cesta a tí by vlastne dávali, čo idú od tej vodnej stavby, prednosť tým, čo idú od Zveroparku. To jedine nám schválil, nič viac. Takže ale písomne nemám žiadny výstup. Nie. Zatiaľ písomne nám nič nedal. Toto nám povedal ústne, keď sme boli v teréne. Dobre, a opýtam sa aj nejaké také iné riešenia, neviem, mechanické, nejaké spomalovače alebo niečo také? To nám, on povedal, jeho názor je taký, že tieto spomalovače niektorí ľudia, teda obyvatelia chcú, potom zase o nejakých pár mesiacov to rozmyslia, že zase nechcú tie spomalovače, takže... No, ono to je tak, s tými spomalovačmi aj najmä mi prišli nejaké tam dva návrhy tých občanov z toho Františka Hečku. Ale to je skutočne prax je taká, že áno, dajú sa tam a o pol roka ich montujú sa preč, lebo tí, čo tam bývajú, tak tí proste to tam je nič. Veď ale tí, čo tam bývajú, tak to žiadajú, nie? No, lenže potom to odvolajú, hej, lebo tam sa potom šmíkujú a im tam pochodce v noci, to je auta, keď vlastne cesto idú a náhodou duši bol taký dobrý pás a neviem, kde ešte to na okolí, neviem, že kde bol. No, ide o to, že
ak chceme tam niečo riešiť, tak asi musíme niečo spraviť, nejakú správu k tomu, alebo nejaký monitoring, ktorý by mohla mestská polícia vykonať, ak tam nastaví nejaké kolizné situácie, ak bude nejaký výstup z toho taký, že tam niečo, tak, niečomu takému dochádza, alebo z toho Františka Hečku ma stále zastavujú občania, že tam nejaké tie situácie sú. Ale to je v súvislosti aj s tým, že tam zle parkuje, no tak možno, že nejaké častejšie návštevy mestskej polície by boli asi... Či sú, či tí občania sú stále tí istí dvaja, alebo až tí ostatní 80 budú proti, tak... No, hlavne ten podklad sem, aby sme možno, že toho dopravného inžiniera presvedčili o tom, že tá značka má tam nejaký význam. Takže ak tam je taká situácia, tak ja sa tam ráno prebehnem teraz. Tak. Dobre, takže vlastne nejaké výstupy, aby boli aj pre zamyslenie sa možno zmeniť to stanovisko toho dopravného inžiniera na základe podkladu z nejakého monitoringu na Františka Hečku a na tom Dolnom Malom Bozánku, hej? Dobre, ešte? No, všetko, ďakujem. Nech sa páči. Ja by som chcel tomu poznámču ešte informovať, že vlastne prešli sme spolu aj s vedúcou Zuzkou, že my sme sa ho pýtali, že čo by navrhoval, či hlavnú cestu od Zveroparku alebo od tej vodárničky, lebo vlastne poslankyňa Nanka Repická navrhovala od vodárničky. On povedal, že od vodárničky je vlastne slepá ulica, ale zase povedal, že keď chceme teda hlavnú cestu od Zveroparku, takže tam je riziko, že keď budú na hlavné, že budú ešte rýchlejšie vlastne chodiť tie autá. A ďalšia vec je, že ona tam požadovala vlastne poslankyňa značku Pozor deti, ktorá sa dáva vlastne len pri detské ihriska oficiálne a pri zariadenia školské ako materské školy alebo základné školy. Mestská polícia mala vo zvodke z Veľkej noci situáciu, kde pani prišla sa sťažovať, ale aj informovať, čo má robiť, lebo jej všetky autá vlastne tam zaterasili prístup do nehnuteľnosti. No a problém je ešte aj v tom, že vlastne majitelia Zveroparku nemajú nejakú službu dole, všetky autá prejdú hore na Zveropark, tam sú plné parkoviska, vracajú ich naspäť dole a potom oni parkujú po aj súkromných záhradách. Takže ten výstup toho policajta, tam asi to zníženie tej rýchlosti, lebo keď dáme tam tú hlavnú cestu, tak to bude možno ešte horšia situácia. Takže to je možné. Výstup je vlastne... No, je také, že my sme očakávame od policajtov, že na niečo navedú, nie sme doprava. Dobre, ale áno, pretože keď ich chceme presvedčiť, že je potrebné, aby sa to riešilo, no, tak treba tam podložiť, že situácia je kritická, taká, že treba to riešiť. Tá legislatíva je taká, aká je, my sme predzali z Európy a tak... Aby sme nejaký výstup dali, niečo aspoň, aby začal niečo uvažovať. No ale policaj je náš, ten neprišiel z Európy, nie? No nie, ale bohužiaľ. Tak sa s ním asi dohovoríme. Takže áno, ja to mám poznačené, ja to nariením do občasných monitorovačiek, aby to pravidelne vždy vyhodnocovali aj v zvodkách ten stav a čo chceme teda s tým docieliť, aby sme mali dokumentované, že tá situácia je tam takáto. A teda sa to aj dokázalo, alebo preukázalo, že ja neviem, potvrdenie tam nejakých tých občanov na tej ulici Františka Hečku je tá situácia, čiže taká, že to tam treba riešiť. Dobre, sme v bode rôzne, nech sa páči. Nech sa páči, pani Prenoska. Tak ja ešte na záver by som chcela oznámiť dve podujatia, ktoré budú blízko, takže jedným sú voľby do Európskeho parlamentu, ktoré budú 25. mája a druhým podujatím je Medzinárodný deň detí, čiže akcia Mesto deťom, na ktorú by som všetkých chcela pozvať, rodičov s deťmi, no bližšie informácie budú v masovo-komunikačných prostriedkoch, ktoré máme v dispozícii. Ešte jednu vec by som chcela poprosiť, a to, či pani poslanci by spolupracovali s nami pri roznášaní oznámení pre prijímateľov tých komposterov, ktoré ešte ostali. Týka sa to najmä poslancov v tých častiach mesta, kde je zbytok. Ďakujem. Dobre. Všetko? Dobre. Nech sa páči, sme ešte bude rôzne. Pokiaľ nemá už nikto nič do bodu rôzne, dovolte mi, aby som teda ukončil tento bod rokovania, prešiel v ďalšom bodu a to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegovia, sme v bode číslo 11, interpelácie poslancov.
Pokiaľ nemáme interpelácie... prejdeme do bodu číslo 12, sú tu interpelácie občanov, lebo tu sedia medzi nami aj neposlanci, takže sme v interpeláciách občanov. Pokiaľ ani neposlanecká verejnosť sa nehlásila do tohto bodu, takže mi dovolte, aby som pristúpil k bodu číslo 13. Ďakujem vám za účasť, za aktívny prístup k dnešnému rokovaniu, z ktorého máme určité výstupy, tak aby sme mohli pokračovať v našej spoločnej práci ďalej. Takže ďakujem, teším sa na najbližšie stretnutie s nami. Kedy máme predbežne? V júni. Približne v júni. Nie, v júni 19. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.